Deň pre všetkých, organizovaný občianským združením K&F projekt, bol naozaj pre všetkých. Davy ľudí na námestovskom amfiteátri potvrdili, že námestovčania sa chcú baviť. A takýmto akciám sa dá jedine zatlieskať. Dievčatá a chlapci z KNF projektu to majú za sebou. Treba však povedať, že to bol z umeleckého hľadiska deň pre takmer všetkých, s čím korešpondovala aj návštevnosť námestovského amfíka. 10 mesiacov tvrdej práce sa pretavilo v priebehu 30. júna do 10 hodín. Hlavne, že svietilo slnečko a vstupné bolo dobrovoľné. Pociťuješ dneska stres? Priznám sa, že trošku. Trošku, lebo ešte nikdy sme nerobili akciu, kde bolo toľko ľudí. Ale mám z toho radosť a radosť je väčšia ako stres. Okrem hudobných telies ako Goodbye Guns, Big B či hlavného ťaháku Chikilikitu a Sprešova ste mohli vidieť výborné vystúpenia tanečníkov z KNF projektu. Práve sme sa snažili priniesť do toho niečo nové a preto sa snažíme, preto dneska bude vystúpenie na živú hudbu, takže to vlastne nebude klasický CDčka, ale bude to so živou kapelou a všetkým, čo k tomu má byť. A bude to vlastne mix rôznych tanečných štýlov, takže sa snažíme experimentovať a priniesť do toho niečo nové a niečo iné. Bola si na dovolenke na Kube, alebo je táto farba tvojej pleti taká prirodzená? Prirodzená. Na Kubu by si sa niekedy chcela aj pozrieť? Aha, veľmi rada. Dobre, budeš dneska tancovať, čo to bude? Večer o 10. tancujeme scenický tanec. O interpretov a samozrejme aj nás bolo náležite postarané, kafkári sa jednoducho pochlapili. Chutí interpretom? Samozrejme, všetci si pohostia na super kasanovskom guláši a verím, že im fakt chutí, no. V čom si myslíte, že máte prednosti? Ja v ničom, ja čapujem to isté čo oni, kofolka, pivo a tak. Dokonca aj tí, ktorí sa prišli do Námestova akože pozrieť, museli uznať, že to bolo z organizačného hľadiska pripravené na výbornú. Prišiel som medzi ľudí trocha, no, popočúvať muziku, zabaviť sa, dať si tú kofolku nejakú a tak, no. Záruč sami, že si dáš dneska iba kofolku. Určite, šoferujem. Dosť často tu bývajú akcie, takže nie je to, že tenkrát poprvé. Vôbec taký pocit, také eufórie neprežívaš? Zatiaľ nie, no uvidíme, čo sa z toho vyvinie. No aj čakáme na pivo a potom vám poviem. Akcia je vynikajúca, obdivujem organizátorov. Toto všetko organizovať, takáto krásna akcia, super. Ak však prejdeme k zaujímavým ľuďom, v Námestove sa objavila dvorná textárka Mira Jaroša a Ivana Drábová. Na otázku, či je do neho aspoň platonicky zaľúbená, odpovedala ako každá iná dievčina. Nie, určite nie. Nie, to nie. My sme veľmi dobrí kamaráti, ale určite nie. Nuža Chikilikitu a sú kapela, ktorá svojim prejavom muzikantskej ekvilibristiky, textárskej strohosti a prešovského dialektu bije na poplach všetkým vyumelkovaným interpretom bažiacich po bulvárnej publicite. Našťastie nie všetci máme v Československu talent. Že ako to robíte, že vás akceptuje napríklad aj popová, aj tá extrémnejšia scéna? Toto za nich neviem povedať, ale ono to asi bude tým, že nie je to definovateľné to, čo hráme. A tým pádom sa stal zázrak a v našom prípade vlastne tá výnimka potvrdzuje pravidlo, že ak tí ľudia niečomu veria, niečo robia a hlavne ak to zaujíma ľudí, myslím tým ako ľudí, ktorí naozaj na tej akcii jazdia, čiže nie len to, jak si vravel, tak tedy to funguje. A potom to si z toho robíme vždy takú srandu, že niekedy sa niektorí aj boja, alebo si myslia, že vieme hrať. Deň pre všetkých uzavrela domáca kapela K&F projektu. Mimochodom, v rámci tohto dňa sa výborným spôsobom predstavili námestovskí cyklotrialisti, ale aj víťaz fotografického workshopu Kamil Škvarka. Bez ohľadu na to, kto bol v ten deň súčasťou dramaturgie podujatia, sa parádne zabávalo. Hodinu pred polnocou odbilo posledným skladbám z repertoáru, aby sme sa už teraz mohli tešiť na ďalší ročník. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.